Tak ja tvrdím, že prioritou detského súboru nie je vystupovať. Prioritou detského súboru podľa mňa je psychomotorický rozvoj detí a vytváranie pozitívneho vzťahu k našej tradičnej ľudovej kultúre. Myslím, že ten súbor v dnešnej dobe supluje ten priestor tej voľnej hry pre deti. Lebo deti sa už dneska hrajú veľmi málo vonku. Ja idem! Nie. Chcem tým deťom to trošku prinášať, ten náš ľudový tanec a tie fragmenty tej našej ľudovej kultúry proste inak. Nechcem, aby to napodobňovali, ako im to ja ukazujem. Chcem, aby na to prichádzali pomocou rôznych hier, pomocou metodiky takej, ktorá jednoducho nebude ich nútiť niečo po niekom opakovať, ale bude im skôr dávať priestor na to, aby sami niečo dokázali vytvoriť, aby sami dokázali nejaké tie tanečné vety poskladať. Treba proste tie deti pozorovať a častokrát oni sami nám povedia, čo vlastne chcú robiť, čo im je príjemné. A vlastne to je to, čo ich potom baví a to je to, čo ich potom neodrádza, nevytvára v nich averziu k pohybu a k našej ľudovej kultúre, ktorá je rozmanitá a krásna.